V Bratislave vzniknú dva nové prestupné body. Mali by lepšie prepojiť vlakovú a mestskú hromadnú dopravu, ale aj cyklodopravu v Dúbravke a vo Vrakuni. Umožnia aj jednoduchší presun železnicou v rámci mesta. Peniaze na výstavbu budú čerpať z eurofondov. Nový terminál integrovanej osobnej dopravy vznikne na železničnej trati medzi Dúbravkou a rozvíjajúcou sa lokalitou Bory. Projekt za takmer 8 miliónov eur by mal byť hotový do konca budúceho roka. Trať a mestskú časť prepoja predĺžením Saratovskej ulice, ktorá pôjde popod trať novým mostným alebo tunelovým objektom a napojí sa na infraštruktúru neďalekého obchodného centra. Ak chcete, si to môžete predstaviť ako integrovaná zastávka MHD, železnica, cyklisti, peši. V súvislosti s novým prestupným uzlom sa v budúcnosti počíta aj s dostavbou električkovej trate z Dúbravky. Nová cesta zároveň priblíži Devínsku novú väz. A naozaj sa odbremení tá časť, ten tunel, čo tu bol, malý tunel do Devínskej, sa odbremení celá. Naozaj tie kamiony, ktoré chodia z technického skla cez celú Dúbravku, budú môcť chodiť skrátko do Volkswagenu. Nový terminál integrovanej osobnej prepravy vznikne aj v bratislavskej Vrakuni, v okolí otočiska trolejbusov Čilišská, kde dáme na jedno miesto všetky módy dopravy, ktoré tu sú, trolejbusovú, autobusovú a železničnú. Postavíme tu novú železničnú zastávku. Som rád, že bude tu priamo na sedisku stať nová, moderná, pekná, voňavá zastávka, kde budú ľudia môcť prísť bicyklom, odstaviť bicykel, budú môcť prísť automobilom, odstaviť auto, prestúpiť na autobus, na MHD, akéhokoľvek spôsobu. Je tu trolejbus. Podľa dopravného analytika podobné projekty dostanú ľudí z aut do verejnej dopravy. Keď sa to postaví, predpokladám, že ľudia, ktorí bývajú v daných lokalitách, respektíve majú prístup hromadnej doprave, začnú takýto systém využívať vo veľkom. Do konca roka 2023 by mal podobný integrovaný prestupný bod vzniknúť aj v Ružinove v blízkosti nákupných centier pri letisku. Aktuálne je vo fáze projektovania. Timotej Píš, RTVS.